Talent, usilovná práca a diela, ktoré prinášajú radosť a úžitok iným, to majú spoločné výnimoční ľudia. Niektorí sú, iní možno menej v centre pozornosti. No svojim umením, odvahou, zanietením a tvorivosťou vyžarujú vlastné svetlo ako hviezdy na zemi. Vítajte v relácii, v ktorej ich budeme spolu objavovať. V súčasnosti sa veľká pozornosť venuje majskému kalendáru, ktorý je viac senzáciou ako skutočnosťou. Ale v astéckej a majskej histórii sú aj zaujímavejšie témy, ako je astrológia, architektúra, písmo, ale aj hudba a tanec. Naše pozvanie prijala zakladateľka a choreografka súboru mexických tancov a hudby Magisterial Danka Pašteková. Vítam ťa, Danka, srdečne v našej relácii, lebo ty si legenda spoločenských tancov. 13-násobná majsterka Slovenska a 5-násobná majsterka Československa. So svojím partnerom Miroslavom Dekanékom si tancovala až do konca svojej aktívnej činnosti. Ale osud ťa poslal do krajiny, ktorá ťa očarila a posunula ťa v tvojej tvorivosti ďalej. Ako to bolo, aká je to krajina, hoci som už povedala, že mexický súbor, ale predsa len čo ťa najviac zaujalo, koľkokrát si tam bola a ako sa to všetko začalo s tancom a s hudbou? Tak ďakujem za pozvanie. Veľmi stručne, ten spoločenský tanec naozaj vďaka výsledkom nás poslali do Mexika na mesačný pobyt študijný. No a vtedy, keď som prišla do Mexika, som sa cítila ako Alenka v Ríši divov. A toto, ten Mexiko mi zmenilo kompletne celý môj ďalší život. Vtedy potom mesiaci sme sa naučili niekoľko tancov a keď sme išli domov, tak som naozaj nevedela zastaviť moje slzy a som si povedala, že než umriem, dúfam, že sa aspoň raz vrátim do tejto nádhernej krajiny. Našťastie žijem, musím zaklopať, lebo som tam bola už 10 krát. No a táto krajina, naozaj to Mexiko, je to krajina protikladov, farieb, vášne, lásky, smútku, všetkého možného. A naozaj teda a tých krásnych tancov a spevov, a to ma chytilo za srdce. No a vďaka teda tomu nadšeniu pre to Mexiko trošku, keď som sa vrátila, tak som bola veľmi zvedavá, čo v tých piesniach sa spieva a tak ďalej. Chcela som poznať viac históriu, tak som sa dala aj teda na španielčinu, tak som sa teda naučila dobre španielsky. No a to mi veľmi pomáha, samozrejme. Bez toho by som to asi moc nemohla zvládať všetko. No a môžem povedať, že v tejto krajine vás proste aspoň mňa uchytilo všetko. Napríklad také len jednoduché veci. Keď som tam bola jedenkrát, bola som tam 10 mesiacov, v roku 91-92, v minulom storočí teda. Ale bolo to také, že už som sa tam sama pohybovala, treba z ráno, keď som mala ísť na svoje povinnosti, čo som mala robiť tam, tak som musela ísť metrom. No a v metre si predstav ráno, keby celé Slovensko, 5 miliónov ľudí sa tam vojde a vyjde z metra. Takže to je v tých špičkových hodinách, je to úžasné. No a čím je zaujímavé to metro? Je to zaujímavé tým, že v týchto ranných a poobedňajších hodinách dávajú špeciálne vagóny pre ženy, pre deti, aj teda pre ženy mužov, a pre mužov, pretože naozaj, aby sa vyhli istým nepríjemnostiam. Takže naozaj, keď človek v tej spleti tých ľudí ide, tak je to úžasný pocit. A dá sa v Mexico City alebo v Ciudad de México ísť metrom z jedného konca mesta na druhý? A koľko trvá cesta? A ako je to s presnosťou časovou u nich? Tak je to zaujímavé, pretože určite metro, mesto spája všetky sever, juh, východ, západ. A naozaj z jedného bodu A do bodu, do druhého konečného bodu, tak 2,5 hodiny metrom, hej, je, jak odtiaľ to treba aj do Považskej Bystrice, alebo teda minimálne do Trnavy, tie kratšie trasy. No a naozaj je to tak, že Ora Mexikána, nie je to ora hodina. Ora Mexikána, je to neskutočné, pretože musela som si zvyknúť, bo dohodli sme si nejaké stretnutie niekde na nejakom mieste a poviem o tej hodine. A ja z prvoti som bola veľmi aj urazená, nahnevaná, pretože ja presná, jak som bola zvyknutá z Európy od nás teda.
No ale potom som už zistila, že keď tá hodinka sa meška, to vôbec nie je ani prešlap nejaký spoločenský, pretože naozaj tie obrovské vzdialenosti nedovolujú, aby tí ľudia boli úplne presní. Tak som to už potom pochopila, aj som ich ospravedlnila. Že to no vlastne hlavné mesto má takmer, tuším, 30 miliónov obyvateľov. No už do 30 miliónov. Takže to je skutočne veľmi náročné. Danka, ale hlavné mesto má aj svoju zaujímavú históriu, má tam monument. Skúsme hovoriť o tej histórii aztéckej, ale aj majskej. Je pravdou, že v Mexiku tí pôvodní obyvateľia boli Indiáni a dve také hlavné kultúry, o ktorých my zvykneme tu v Európe rozprávať, sú to Majovia a Aztekovia. Majovia sú na juhu, Jukatánsky polostrov, a Aztekovia v centrálnej časti Mexika. A hlavne teda boli zakladatelia Mexico City alebo Ciudad de Mexico. Takže tam proste sa usídlili. No ale samozrejme objavením Ameriky v 16. storočí prichádza Hernán Cortés, podmaňuje si konkistu, teda vôbec celé to Mexiko. No a samozrejme vzniká týmto spôsobom aj nová rasa, rasa teda zmiešanie Indiánov a Španielov, alebo teda Európanov, ale hlavne Španielov, tak vzniká nová rasa, rasa mestická. A dokonca v Mexiku majú aj monument tejto novej rasy, a je aj teda deň oslavný, deň novej rasy. Takže v podstate už teda hovoríme potom neskôr po tých 300 rokoch nadvlády o mestickej rase. Ale na Jukatánsku dolu sú ešte aj pôvodní obyvatelia, myslím, majskí. Sú, žijú. Tam v podstate sú dokonca aj také živé fosílie, jak som sa na jednej besede dozvedela. Sú to lakandonci aj ďalšie ešte takéto menšie skupiny pôvodných obyvateľov a teda majských obyvateľov. No, keby sme chceli povedať, aký je rozdiel medzi tou veľkolepou, azteckou kultúrou a majskou, čím sa vlastne rozdieluje, a tam je tiež dole na Jukatáne, je jedno veľmi zaujímavé turistické centrum. Tak jednak majská kultúra bola pred teda azteckou, lebo aztekovia prichádzali už ako medzi posledným v sťahovaní národov k poslednom období. Takže tí Majovia mali naozaj teda tú svoju históriu trošku staršiu. No ale samozrejme rokmi prichádzame už do súčasnosti a v tých 70. rokoch Jukatán, ako štát Jukatán, jeden z 31 štátov mexických, je jukatánsky štát, no tak boli tam trošku ekonomické problémy a mali tendencie sa osamostatniť. A vtedy vláda podporila istý projekt, aby teda bolo zamestnanie a lepšia ekonomika na juhu Mexika, tak vytvorili projekt, kde sa rozšírilo veľmi turistický ruch a nechali vybudovať nám známy Cancún. Je to spleť, alebo teda sieť nových hotelov a tak ďalej. Čiže mnohí ľudia tam idú za morom, slnkom a oddychom. No a stal sa tento Yucatán, teda tento Cancún, takým protipólom pôvodnému takému letovisku Acapulco. Tiež mnohým známe Acapulco. Alebo Guadalajara, myslím, nie? To už je trošku severnejšie v štáte Jalisco. Toto Acapulco je v štáte Guerrero, po našom štát bojovník. Danka, je to úžasné. Určite by sme mohli ešte ďalej hovoriť, alebo k niečomu sa vrátime, ale my ideme k tým tancom a k hudbe. Máme tu dokonca aj ukážky, neviem, či sú to kostýmov, nazvime to kostýmov, alebo sviatočné oblečenie. Je to aj normálne oblečenie. Dodnes tieto ženy, mestické ženy, sa im hovorí mestisa, tak dodnes môžeme vidieť v takýchto košeliach, lebo je to v podstate... Ten tvár zostáva rovnaký však? Zostáva pôvodom tých indiánskych čias, ale Španieli zase dodali tie výšivky. Tieto krásne, jednak plné výšivky, jednak krížikové výšivky. A môžem povedať takú špecialitku, že tie ženy sú veľmi šikovné, pretože na takomto plátienku vedia presne vyšiť tieto krížiky, ale robia to zvláštnou technikou, pretože oni si najprv dajú podklad, to plátno, potom na to takú panamu. Aha, a tak vyšívajú presne tieto krížiky. Lenže tá panama tam nie je, čiže oni potom, keď dokončia to dielo, tak vlákienko po vlákienku vyberajú túto panamu a tomuto typu práce sa hovorí desilado.
Ale to je dosť náročné, lebo my, keď vyšívame, ja náhodou viem túto krížikovú výšivku, lebo sme sa to v škole na spoločenskej výchove učili a to sme mali predkreslené, čiže to je naozaj veľmi... Aké oblečenie nosia muži? Oni nosia guahíry? Muži nosia tzv. Špeciálne košele, guajavéry. Alebo guajavéry. A potom biele nohavice, taký menší klobučík štýlu Panama. Áno. Takže sú taký v bielom, jak sa povie aj biela perla hlavnému mestu Merida, čo je hlavné mesto Yucatán. Ty tu máš takú nejakú zvláštnu vec. To je taká neoddeliteľná súčasť mexických žien, oblečenia mexických žien. Ano. Je to dlhý šál, veľmi tiež krásny, krásna práca je to. Volá sa reboso. A toto reboso mexické ženy používajú na viacero účelov. Toto reboso je také trošku gala na také príležitosti špeciálne. Ale oni majú takéto dlhé šály aj na denné používanie. Jednak ich to chráni pred teplom. Tam má veľké zmeny. Večer pred chladom. Potom mamičky si uviažu dieťatko pekne, nosia dieťa v tomto rebose. Po prípade, ja kedysi naše babičky, keď je nejaký náklad, si dali na chrbát, tak to používajú aj na akože nosenie rôznych vecí. Keď som ťa predstavila ako choreografku súboru mexických tancov a hudby, tak som sa dozvedela, že ty vlastne si nielen choreografka a zakladateľka, ale ty vlastne aj takéto oblečenie, teda nazvime to kostýmy, pripravuješ. Ako to robíš? No, iné mi nezostáva, pretože keby som chcela od nejakej krajčírky, aby mi ušila takýto kostým, ktorá v živote v Mexiku nebola, nevidela a proste nebolo by to dobré. Takže ja, keďže na tých cestách mojich chodím po Mexiku, tak samozrejme sledujem nielen históriu a monumenty, ale aj oblečenie, rozprávam sa s tými ľuďmi, pýtam sa, ako to robia. Čiže tie detaily už mám. Dokonca, samozrejme, sme sa museli, v jednom štáte majú nádherne hustú krížikovú výšivku kostýmy, tak som si zohnala, teda som sa naučila pekne, krásne tie špeciálne vzory, som si to namalovala a prídem teda domov a nie len ja, ale musia sa aj moje dievčatá v súbore naučiť nielen tancovať, ale aj takýmto ručným prácam. A niekedy nielen dievčatá, ale aj chlapci, niekedy sú veľmi šikovní. No úžasne. Takže a ty vlastne tie kostýmy sama šiješ? Potom tie kostýmy dávam dohromady, šijem podľa teda originálnych vzorov. No a len taká drobnosť. Látky? No práve látky. Pre rodinu, keď som sa vracala z dlhej cesty po Mexiku, som priniesla darčeky v takej sieťovke pomaly. V igelitke. No a pre súbor v dvoch kufroch. Takže na porovnanie proste všetky tie materiály, ktoré nie je možné tu zohnať, tak buď ja donesiem, alebo si nechám poslať. Danka, vy máte vo svojom repertoári zaujímavé tanečné čísla. Sú to astecké tance, ale aj také súčasné. Aký je medzi tým rozdiel, povedzme, v hudobnom ponímaní? Tak máme teda jednak tie párové tance, veselé, koketné a potom rituálne tance. A my konkrétne máme rituálne tance Aztékov. Samozrejme tie národy dávne indiánske mali svoje, každý aj na Yucatáne tancovali tým svojim božstvám. No a my sme sa zamerali teda na Aztékov v našom repertoári. No a máme tzv. Aztecké tance. Lenže niekedy je vidieť také isté tance, také isté kroky a zrazu iný súbor to tancuje a volajú to nie, že Aztecké tance, ale tance concheros. Aha, no a mňa to tiež ako zaujalo v Mexiku, keď som to videla. Hovorím, veď, jaký je v tom rozdiel? Tak som sa dozvedela, čo málo kto vie. Málo kto aj z Mexičanov vie, že rozdiel je v tom, že pôvodné rituálne aztecké tance sú tance, ktoré tancovali Aztekovia ešte pred príchodom Španielov svojim božstvám. No a keď prišli Španieli, tak samozrejme už ich pokrstili a títo zase Indiáni sa snažili, títo Aztekovia sa snažili napodobniť hudobné nástroje, ktoré priniesli zase Španieli so sebou a hlavne tie gitary. No a tieto gitary napodobňovali, alebo robili, zostrojovali z týchto pancierov, alebo krunierov, z korytnačiek a pásavcov. No a týmto pancierom sa v španielčine hovorí konča.
Čiže týmto hudobníkom, ktorí už hrali v tzv. Primitívnych strunových nástrojoch, sa im hovorilo končeros. A títo hudobníci sprevádzali tanečníkov, už pokrstených. Ano, a tieto, hoci rovnaké kroky, rovnaké tance, už tancovali jednému bohu. Aha, a iným hudobným podkladom, inými hudobnými nástrojmi. No, Danka, ale vy ste mali vo svojom repertoári naozaj aj pôvodný aztecký tanec, aj pesničku v tom jazyku. No, samozrejme, nemôžeme len tancovať. A nedoniesla si náhodou text, alebo pamätáš si ho? No, ja som si doniesla aj, ale totiž to, nespievam to každý deň, alebo nespievame, tak som si doniesla malú pomôcku. Tak vám poviem aspoň, jak to znie. Totižto tie piesne sú v pôvodnom jazyku azteckom, ktorý sa volá Nahuatl. Hej? A v Nahuatli takéto slová sú. Iniolotzi, Ichkahualistli, Mimikial, Ipa ini tlalitik panoa. A čo to znamená? Sladký život, ku ktorému po smrti všetci prídeme. Táto zem, po ktorej kráčame, je zem, ktorá ťa zavolá. Krásne sme sa dostali k majskému a azteckému kalendáru, lebo stále sa hovorí, že 21. decembra je ten fenomenálny a famózny deň. My tu máme obidva kalendáre. Za tebou je aztecký, za mnou majský a vedľa ten farebný je aztecký. To je zaujímavé, že ten aztecký je taký úžasný, kolorový. Pretože oni už tým, že boli také neskoršie, tá neskoršia civilizácia, ktorá prešla zrejme a v tom strede tej náhornej plošiny Mexika, zrejme tých farieb tam bolo viac, tak prevzali z prírody. Ja preto hovorím o tých kalendároch, lebo my sme trošku múdrejšie už oproti ostatným, lebo vaše centrum iberských a latinskoamerických štúdií ekonomickej univerzity a občianske združenie priateľov Mexika zorganizovali v októbri veľmi zaujímavý rozhovor a prednášku s profesorom Milanom Kováčom, ktorý je odborník na majológiu a on nás veľmi veľa naučil. Naučil nám čítať a počítať v batunoch, naučil nás, ako vyzerajú jednotlivé čísla a veľmi zaujímavé, krásne a takisto aj určité obrazce, piktogramy, ktoré patrili k jednotlivým dňom. Všetci sme mali zážitok, pre každého to bolo niečo zvláštne, ale čo zaujalo najmä teba? No, bolo to zaujímavé, že sme sa naučili čítať číslice, lebo jednotlivé číslice sú zložené z guličiek, z bodiek a čiarok. Ako sú poukladané nad sebou, pod sebou, tak rozdeľujú jednotky, desiatky a ďalšie čísla. Čiže bolo to celkom zaujímavé. A potom tie jednotlivé vzorce, ktoré tam a sú? A potom sú to jednotlivé časové obdobia. Mm-hmm. Hej, ja neviem, tu je taká jašterica, tak zrejme obdobie jašterice. No a to sú tie batúny. A potom aj samostatné dni. My tu máme taký kalendár, je veľmi zaujímavý. Takže sme sa takto vyznali a tuto je farebný aztecký kalendár. No a čo teba teda najviac zaujalo na tej prednáške? No, bolo to zaujímavé, pretože sme sa dozvedeli, že nie ten koniec sveta, že nebude ako taký, že ako nejaká apokalypsa, ale že príde koniec jedného obdobia a príde začiatok nového obdobia. Mm-hmm. Dozvedeli sme sa, že v tomto čase by sme mali byť trošku sa zamyslieť nad sebou, trošku sa stíšiť, trošku zamyslieť sa do budúcna, čo lepšie, ako lepšie by sme mohli, či žiť, či robiť, či vnímať ďalších ľudí. To znamená, že máme pred sebou budúcnosť, máme ďalší rok. Ty máš určite veľmi veľa dobrých nápadov, ale aj želaní, ktoré by si chcela, aby sa ti splnili. Čo je také najväčšie? Tak najväčšie, možno, aby teda vrátim sa k tomu nášmu združeniu, pretože už teda ten súbor magisteriál a ešte má aj hudobnú zložku El Caminante sa združili v minulom roku do Združenia priateľov Mexika, čo dáva možnosť nielen tanečníkom a hudobníkom, ale aj širšej verejnosti sa pridať medzi nás. No a ešte možno by som spomenula len taký veľmi rýchly plán, že v budúcom roku by sme plánujeme teda ísť aj so súborom, aj s priateľmi Mexika priamo do tej krajiny, do Mexika, aby sme zase znovu načerpali nové batérie a nové skúsenosti. No a možno, aby sa nám proste v tom združení darilo, aby sme mali nových členov,
aby prišli medzi nás tanečníci, hudobníci, pretože môžem povedať, že tento tanec, ako moji zverenci hovoria, nám dodáva obrovsky veľa energie. Mm-hmm. Zabúdame krásna na 2-3 hodiny. Mariači hrajú. Presne, hej? Tak. Zabúdame na 2-3 hodiny na tých tréningoch, na ten všedný deň, na tie starosti každodenné. Načerpáme novú mm-hmm. energiu a môžeme zase fungovať. A možno dúfam, že takto budeme lepšie a lepšie fungovať aj v budúcom roku. A ano, v budúcom období. Áno, ale ty máš ešte jednu túžbu. A to je návšteva Viedne. A prečo? No, to tiež to máme musíme v pláne, povedať. Pretože som sa dozvedela, že posledný aztécky náčelník Montezuma, pre ktorého bola robená krásna čelenka, nikdy si ju na hlavu nemohol dať, pretože v období, keď poslali do Mexika Maximiliána, mm-hmm. tak jeho nejakí spolupracovníci sa dostali tejto čelenke a odniesli ju do Rakúska. A táto čelenka sa nachádza v múzeu vo Viedni a chceli by sme spraviť taký výlet po stopách tejto čelenky Montezumovej. Uh-huh. Takže dúfam, že priatelia Mexika... No určite, aj ja sa k vám pridám. A veľmi rada sa pôjdem na túto výstavu, na túto čelenku pozrieť. No, Danka, určite by sme mohli ešte veľa rozprávať o výtvarnom umení, o architektúre. Písmo sme už ako tak rozobrali, ale čas nám už nedáva veľký priestor, tak ja ti želám skutočne, aby sa vášmu súboru aj Združeniu priateľov Mexika veľmi darilo. Tebe želám veľa šťastia a veľa úspechov a veľa dobrých tvorivých nápadov. Veľmi pekne ďakujem. Milí priatelia, našim dnešným hosťom bola zakladateľka a choreografka súboru mexických tancov a hudby Magisteriál Danka Paštéková. Keďže sme sa podľa majského kalendára dozvedeli, že ľudstvo má nádej a čaká nás nová láskavejšia epocha, želám vám všetko dobré, majte sa navzájom radi a teším sa na vás v relácii Hviezdy na zemi opäť na budúce.